čo sa s tým má spraviť, len dať čo opraviť, okno dvermi nahradiť a všetko k tomu doladiť. Dá sa to spraviť za jeden deň. Je to realita, či gazdov sen? Dni sa skracujú a tma nastáva. Vyzerá, že dnes sa dlhšie ostáva. Keď vybiješ otvor, musíš to dorobiť a na úkor rodiny dvere osadiť. Stavebný otvor vyzerá hrozivo, lepšie by bolo zájsť si na pivo. No my máme auto a potom spievame. Ešte sa nejde spať, ešte sa nejde spať, ešte je vonku tma. Pozeraj ďalej, my sa nevzdávame, vysekať otvor, to bude brnkačka, no realita hovorí, že to bude makačka. Okno visí vo vzduchu, zbíjačka hlási poruchu. Sekám ďalej a otvor pripravujem, ako sa stávalo, to stále obdivujem. Dvere